Že čau, ja som Jupik a ťa vítam u ďalšieho videa z hry Clash Royale. Jak môžete vidieť, že som na boji a ideme hrať. Dáme mu tam giganta a vičku. A zbavíme sa jeho. OK. Dáme tam fireball. No, Giant sa rozbehol. Pekne už tam dáva rány. A máme jeden bod. Treba mu zabiť to klus toho Gianta. Pekne. A ideme na to. Pekne musíme mu rozbiť väžu hradnú. A zatiaľ budeme počítať vojakov na ďalšie. Bolo zbytočné. Takže vyhrali sme prvý boj. 3-0. Magica čest! Čo to? Magica Česká! Oh, wow! Magica Česká! Wow! Nedá sa toto tak zrušiť. Ty brďo, Magica Česká! Super, čo? Wow! Jeden epic, 8 race a 41 cards. Wow! Škoda, že spadla super. Super, ale nikdy nespadne. Škoda. Ale pekne sme si ho podali. Wow, Magica Česká. Wow. Magica Česká. Wow. To je super. Tak na ďalší boj. Teraz nám nemôže spadnúť Česká, to je zlé, lebo máme plný inventár. Môže spadnúť Gianka alebo dáka. A hoci aj máš plný inventár, môže spadnúť dáka super do to Česká. Tak, ideme na to. Prepáčte, že ste počuli divné hlasy, ale to bol môj asistent a mi hovoril, že aké České môže spadnúť. No tak, ideme na to. Dobre, pustíme mu tam bombera. Tak, ideme. Nie, ja som pustil tam Valkyriu. On mi tu dal toto. Sakríš. Nevadí, 1-0. Dobre, vrhneme sa mu na jeho. Minipeka, go! Za ním bol Spirit Goblins. Tak, a je to 1-1. Tu fireball. Bum. To je z jednej rány, počkáme si. Posíme tam bombera. Valkyria nám uškodí. To je veľká svin. Ja. A bum, Valkyria. Všetko ti tam syplo. Dobre. Ideme mu na hradnú väžu. Tak, musíme to už... Teraz už len obránime trošku, dokým sa nezničí veľká... To tak. Tak, vičku. Gianta. Trošku sa nám to prepačením seklo. Wi-Fi. Ďakujem za zhlédnutie a čau.